Takže, vážení, minulú prednášku sme skončili s tým, že sme definovali funkciu viac premenných, riešili sme funkciu dvoch premenných, zisťovali sme definičné obory a končili sme pri rezoch. Dneskajšia téma bude samotná limita funkcie v bode, potom prejdeme pojem spojitosti, vyslovíme akési vlastnosti spojitých funkcií a dúfam, že sa dostaneme aj k parciálnym deriváciám, čo je pre vás veľmi, ale veľmi dôležitým pojmom. Takže nestrácajme čas. Ja dám taký malý názov, že limita funkcie v bode, ale bude to stále tá druhá kapitola. Limita funkcie v bode a budeme mať na mysli funkciu dvoch premenných. No, takže pojem limity sme riešili aj minulý týždeň pri postupnostiach bodov z n rozmerného priestoru a práve cez tento pojem budeme o chvíľu definovať limitu funkcie, ale skôr ja nakreslím jeden obrázok, vysvetlím, o čo ide, až potom prikročíme k samotnej definícii. Takže najprv obrázok takýto. Uvažujme najskôr funkciu jednej premennej fx, ktorá v tomto bode x0 nie je definovaná tu, ale inde. Toto je funkčná hodnota v tom danom bode. A toto číslo označím ako L. V zimnom semestri sme riešili limitu funkcie jednej premennej a veľmi dobre vieme, že tá limita, keď x sa blíži k x0 fx, v našom prípade, čo som nakreslil, je číslo L, pretože ak sa blížime zľava k číslu x0, vidíme, že tie funkčné hodnoty sa zľava blížia k číslu L. Ak sprava sa blížime k číslu x0, tak tu na tie funkčné hodnoty tie sa blížia k číslu L. No a keď tie jednostranné limity sa rovnali, vtedy sme hovorili, že tá funkcia má v bode x0 limitu číslu L. A riešili sme aj prípady, keď L je plus alebo mínus nekonečno. Potom sme riešili prípady, kde to L-ko neexistuje. Hej. Tak tu chcem zdôrazniť to, že k bodu x0 sme sa blížili buď zľava alebo sprava. Mali sme tieto dve možnosti. Zmažem obrázok, lebo sem chcem nakresliť ten dôležitý už pre funkciu dvoch premenných. Takže uvažujem funkciu f, ktorú definujem na množine m, pričom tá množina m je nejaká podmnožina roviny. A uvažujem bod a, ktorý je hromadným bodom množiny m. No a vieme, čo je hromadný bod. Hromadný bod je taký bod, že v ľubovoľnom jeho okolí sa nachádza nekonečne veľa bodov danej množiny. Ten bod A samozrejme je z roviny, ale nemusí patriť do tej množiny. No tak poďme na ten obrázok. Pomaly budem kresliť, pretože tu je dôležité, aby sme pochopili pojem limity. Takže trojrozmerný priestor, tu dám množinu M, to bude definičným oborom našej funkcie. A povedzme, nech tu je bod A, ktorý je hromadným bodom, má dve súradnice, A1 a A2. Teraz povedzme, takto je graf funkcie. Takto je graf funkcie. No ale urobíme taký krok, že v bode A tú funkciu definujem niekde mimo. Takže ako keby toto je funkčná hodnota v tom bode A1, A2. Ja to označím ako, no, ako funkčnú hodnotu, to je nejaké číslo. A ako keby urobím tej plachte, čo je grafom funkcie, jednu dieru. Ale toto bude pri
číslu L. Hej, toto je číslo L. No a teraz ten krásny zápis. Pozriem sa na to, čo sa deje s funkčnými hodnotami, ak xy sa bude blížiť a1, a2. No toto je nová fiska, ale nejaké tej fixke dať čas. Šancu, že bude písať o chvíľu. Vydržme. Dobre. Toto je ten zápis. Na ten zápis rozanalyzujeme. Už tu je evidentne problém. Čo znamená takýto znak? Napíšem to sem väčším. Hej. Čo znamená pre nás, že x, y ako body z toho definičného oboru sa blížia k bodu so súradnicami A1, A2, teda k tomu hromadnému bodu. Ako sme mali v jednorozmernom prípade dve možnosti zľava, sprava, tu máme strašne veľa možností. Uvedomme si, že môžem tam sa blížiť, povedzme, odtiaľto, môžem sa blížiť odtiaľto, môžem sa blížiť odtiaľto, aby som bol množený. Takže tu mám rôzne možnosti. Takže na toto máme veľa možností. Na toto máme veľa možností. Akože môžeme to charakterizovať tak, že vezmem si nejakú postupnosť bodov, povedzme A1K, A2K. To je nejaká postupnosť bodov. A táto postupnosť bodov sa blíži k bodu so súradnicami A1, A2. Takže vezmeme si akúsi postupnosť. Ja to budem značiť tu. Hej. Tu budú tie body, členy tej postupnosti a blížia sa k bodu A. A pozriem sa na to, čo sa deje v tomto prípade s funkčnými hodnotami. Hej. Čo sa deje s funkčnými hodnotami v týchto bodoch? Pozriem sa na funkčné hodnoty. Tuto to budú tie funkčné hodnoty tu na Z-ovej osi. A vidíme, že čím budem bližšie k tomu bodu A, tie funkčné hodnoty budú veľmi blízko k číslu L. No dobré, ale tak to bola len jedna cesta k bodu A. Ja si vezmem inú postupnosť. Povedzme A1 s čiarou K, A2 s čiarou K. Zase to bude postupnosť bodov, ktorá sa blíži k bodu A1, A2. Samozrejme iná, než tá predošlá. Povedzme takáto postupnosť bodov. Pozriem sa na funkčné hodnoty, čo sa deje s funkčnými hodnotami a vidíme, že čím bližšie budem k bodu A, tak tie body sa zobrazia sem, teda okolo čísla L. No a ak to viem zabezpečiť pre ľubovoľnú postupnosť bodov, ktorá sa blíži k bodu A, tak som vyhral. Limita existuje a je to číslo L. Okay? Takže napíšme to tak, že ak, no budem to diktovať, to bude lepšie. Môžem? Ak každá postupnosť bodov a každá postupnosť bodov, ktorá konverguje k bodu A, ak každá postupnosť bodov, ktorá konverguje k bodu A, toto sa deje v tej rovine, teda v definičnom obere, platí, že postupnosť funkčných hodnot sa blíži k číslu L, platí pre každú postupnosť, že postupnosť funkčných hodnot, dajte do zátvorky, to bude číselná postupnosť, lebo ide o funkčné hodnoty. Teda platí, že postupnosť funkčných hodnot sa blíži k číslu L. Dajte čiarku. Vtedy limita existuje. Vtedy limita existuje. Áno. Takže ak pre každú postupnosť bodov, ktorá konverguje k bodu A, platí, že postupnosť funkčných hodnot v týchto bodoch sa blíži k číslu L, tak potom tá limita existuje. Takže toto treba
pochopiť, a to je zmysel tej limity. Tuto v rovine mám ten bod, k tomu sa blížim z rôznych smerov. Môžem vymyslieť, že idem tam po priamke, po krivke, ale vždy vyberem akúsi postupnosť bodov, ktorá konverguje k bodu A a všímam si, čo sa deje s funkčnými hodnotami. Ak tie funkčné hodnoty sa blížia k číslu L, tak tá limita existuje. Hej? Takže tuto je ten obrovský rozdiel. Keď sme mali funkciu jednej premennej, iba zľava, sprava sme to všímali, ale tu musím rôzne možnosti uvažovať a to sa vybaví cez tieto postupnosti. Dobre? Takže prikročíme k definícii a skúsime to pochopiť. Budem písať čiernym. U mňa nasleduje číslo 2, 5. Takže nech funkcia f je definovaná na množine m. Tá množina m teraz bude pod množinou n rozmerného priestoru. Toto je dvojrozmerný prípad, teda funkciu pre dve premenné. Definícia znie pre funkciu n premenných. Hej. A nech A ako bod z R na N tu je hromadným bodom množiny M. Ďalej nech L je číslo, ale tá definícia platí aj pre prípad, že to L, teda tá limita je nekonečno, aj pre prípad, že tá limita je mínus nekonečno. Takže v tomto riadku je zahrnutá aj možnosť, že plus nekonečno, mínus nekonečno. Hej. Kolega tam nedáva pozor. Orsák. Pozor. Hovoríme, že L je limitou funkcie f v bode A. Hovoríme, že L je limitou funkcie v bode A. A teraz ide to vyjadrenie, čo som vám už nadiktoval vlastne. Ak pre každú postupnosť bodov, čímže A hore K, samozrejme toto je postupnosť bodov A1K, A2K, posledná je ANK. Ak pre každú postupnosť bodov, samozrejme tu K ide od 1 do nekonečna, a takú postupnosť, že členy tej postupnosti sú z definičného oboru funkcie, teda z množiny M, žiadny člen postupnosti sa nerovná bodu A. Žiadny člen postupnosti sa nerovná bodu A. A najdôležitejšie je, že limita, keď K ide do nekonečna, tej postupnosti bodov AK je bod A. Takže ešte raz, ak pre každú postupnosť bodov s touto vlastnosťou členy postupnosti sú z definičného oboru, žiadny člen postupnosti sa nerovná, teraz už sa naozaj nerovná bodu A, a limita tej postupnosti bodov je bod A, platí, že postupnosť funkčných hodnot F a K, toto je postupnosť funkčných hodnot. Teda tu počítam funkčnú hodnotu v každom člene tej postupnosti, dostanem tak číselnú postupnosť a táto číselná postupnosť má limitu L. Takže ak pre každú postupnosť s touto vlastnosťou platí, že limita F a K je rovné L. Áno, je to ťažká definícia, tam strašne veľa tých pojmov. Takže ešte raz vysvetlíme to, hej, a vy urobte si poznámku, hej. M je definičným oborom a A je hromadným bodom M. Nemusí tam patriť. L je buď číslo reálne, plus alebo mínus nekonečno.
Kedy hovoríme, že funkcia má tú limitu v bode A, ak pre každú postupnosť bodov s touto vlastnosťou, to je tá najdôležitejšia vlastnosť, samozrejme aj tieto sú dôležité, platí, že táto limita je L. A tu si uvedomme, že to ide o limit, že toto je limita postupnosti, limita číselnej postupnosti funkčných hodnot. Limita postupnosti funkčných hodnot. No. Takže máme definovanú limitu. Urobím, dúfam, že tri príklady. Určite, že existuje limita a jednu určite, že limita neexistuje. Dobre? Takže tam ide o to, aby sme si uvedomili, že každá postupnosť má mať túto vlastnosť. Že keď ona má limitu ten bod A, teda tá postupnosť bodov sa blíži k bodu A, tak potom číselná postupnosť funkčných hodnot sa blíži k číslu L. Ale má to platiť pre ľubovoľnú takúto postupnosť. Nestačí, že vezmem jednu alebo dve. Keď mám šajn, akože mám myšlienku, že áno, tá limita by mala existovať, tak musím to všeobecne ukázať. Ak ale mám tušenie, že asi tá limita neexistuje, tak stačí, keď zoberiem dve rôzne postupnosti, ale k tomu prídeme. Takže príklad 2.6. Funkcia je definovaná nasledovne. Fx y je x na druhu krát y na druhu lomeno x na druhu plus y na druhu. Úloha je, vypočítajme limitu pre prípad, že sa blížime k bodu 0, 0. Ak si všimneme to zadanie, táto funkcia v bode 0 není ani definovaná. Definičným oborom tejto funkcie je všetko, teda každý bod z roviny, okrem bodu 0, 0. Nie? Pretože keď dosadím za x a y 0, tak dostanem výraz 0 lomeno 0 a to u nás není dobrý výraz. Hej. Ale my nehovoríme o tom, čo sa deje v tom bode. Preto som v tom obrázku naschvál dám funkčnú hodnotu inde. Limita vždy hovorí o tom, čo sa deje okolo. Keď sa blížim k tomuto bodu, kam sa blížia funkčné hodnoty. Limita nerieši, čo sa deje v tom danom bode. Príklad zo života. Niekedy moje myšlienky, alebo čo ja myslím, čo ja si myslím o nejakej veci, je jedno, ale dôležité je, čo si myslí moje okolie, nie? Čo si myslí moje okolie? Čo sa deje v okolí? Nie v danom bode. No dobre, tak ako budeme postupovať? Podľa definície mali by sme ukázať, že pre každú postupnosť bodov toto platí, že limita je nejaké číslo. Takže zvolíme postupnosť bodov. Ktorá bude konvergovať k bodu 0, 0. No tak keď si predstavím tú rovinu, hej, keď si predstavím, ten definičný obor je všetko okrem tohto jediného bodu, tak akú najjednoduchšiu postupnosť viem vymyslieť? Tak môžem vymyslieť postupnosť takého typu, že x-ové súradnice budú 1 lomeno k, 1, 1 polovica, 1 tretina a tak ďalej. No, môžem povedať, že nechaj tá druhá súradnica je 1 lomeno k. Takže to budú presne tieto body. Presne tieto body, ktoré budú mať také súradnice. To bude tá naša postupnosť A hore k. No a skutočne platí, že postupnosť týchto bodov, keď k ide do nekonečna, konverguje k bodu 0, 0. To je jasné. Keď k ide do nekonečna, x-ové súradnice konvergujú k číslu 0 a y-ové súradnice konvergujú k číslu 0. No dobre, teraz si pozrieme, ako sa chovajú funkčné hodnoty. Takže druhý krok, pozrieme na funkčné hodnoty.
Pozrieme sa na funkčné hodnoty. F A1K, A2K v našom prípade. Teda pozrieme sa na F1/K, 1/K. Po slovensky za x dosadím sem 1/K, za y dosadím 1/K. A budem počítať tú limitu, ktorá je v tej definícii. Teda za x dosadím 1/K, no tamto je 1/K na druhu, krát za y dosadím 1/K, to zase bude 1/K na druhu, a v menovateľe bude súčet 1/K na druhu plus 1/K na druhu. No, keď to upravím, tak to bude k na druhu lomeno 2krát k na štvrtú. Môžem krátiť a to bude limita, k ide do nekonečna, 1/k na 2krát k na druhu. Tam ide o súčin zlomkov, ide o súčet zlomkov, to je 2k na druhu. Upravíme to a dostaneme niečo také. Toto je tá číselná postupnosť, o ktorej tu je reč, v tejto definícii. Toto je číselná postupnosť funkčných hodnot. No kam to konverguje? Povedzte, k nule. Toto konverguje k nule. Dobre. A teraz sú dve možnosti. Buď si vezmem inú postupnosť bodov a ukážem, že tá limita tu na ne vyjde nula, vtedy tá limita neexistuje, alebo mám tušenie, že by to mohlo výjsť. Tak teraz sme optimisti. Že to vyjde. Hej? No ale to nemôžeme len takto napísať. Musíme to potvrdiť nejakými úvahami. Hej? Takže tuto to zmažem. Naše tušenie je, že tá limita by mohla byť nula. Vezmem si funkčné hodnoty všeobecne. Odpočítam tú limitu, ktorú si myslím, že bude naozaj limita v absolútnej hodnote a uvažujem nejaké odhady. No absolútna hodnota väčšie alebo rovné nule. Hej? Skúsim odpočítať tú nulu. To bude veľmi ľahké. Uvedomím si teraz tú skutočnosť, že na druhu, že absolútnu hodnotu môžem zmazať. Preto môžem zmazať absolútnu hodnotu, pretože tam sú nezáporné čísla. Hej? Nezáporné čísla, lebo darmo dosadím záporné, to bude kladné. Teraz ide taký umelý krok. Rozpíšem tento podiel na súčin x na druhú lomeno x na druhú plus y na druhú krát y na druhú. A teraz otázka. Tento výraz je medzi jedničkou a nulou. Je to pravda? Uvedomím si, že v čitateli je x na druhú a menovateľ x na druhú plus niečo kladné alebo niečo nezáporné. Takže keď tieto čísla sú rovnaké, tak predsa tento zlomok nikdy nepresiahne tú jedničku. A teraz to využijem. Teraz to využijem a už píšem znak nerovnosti, že toto je jedenkrát menší, teda tento zlomok je menší než, alebo rovnako jednička, to bude jedenkrát y na druhú. Toto tam zostane. Urobíme takýto odhad. A na čo to bude dobre, uvidíte hneď. Chcem ukázať, že pre každý prípad, pre ľubovoľné xy platí táto nerovnosť, však to aj platí. A teraz aplikujem princíp policajtov. Počuli ste už o princípe policajtov? Dobre, keď nie, nevadí. Takže, keď chcem počítať tú limitu, tak x ide k nule, aj y ide k nule. Pôjdem na ľavú stranu tejto nerovnosti. Nula sa blíži kde? Určite k nule. To bude jeden policajt. To je druhý policajt na konci nerovnosti. Keď y sa blíži k nule, y na druhú tiež sa blíži k nule. Tak si teraz predstavte, že naša funkcia je tuto vo vnútri a pre tento prípad tá naša funkcia je medzi dvomi policajtami, ktoré idú do
väzenia s ním, hej? K nule. Takže tá naša funkcia nemá inú šancu, len sa blíži kde? K nule. Takže aplikovali sme princíp policajtov. Toto je P1. Oni vždy chodia dvaja, nie, alebo väčšinou, takže preto. Takže to je tak ľudsky povedané, ale matematicky. Keď vyhlásim takúto nerovnosť za pravdu, lebo naozaj to platí, a prejde ten limitný proces, tak ľavá strana ide k nule, pravá strana ide k nule, tak ten stred nemá inú šancu, len sa blížiť k nule. Preto môžem tvrdiť teraz, a to je výsledok, že limita tejto funkcie je nula. Limita tejto funkcie je nula. Dobre. Teraz poďme na iný prípad. Postup bude rovnaký. Príklad 2.7. Skúsme vypočítať limitu x, y sa blíži k 0, 0. X na druhú minus y na druhú lomeno x na druhú plus y na druhú. Opäť vidíme, že ten definičný obor, keby som to zobral ako tejto funkcie, čo tam vidíte, je všetko okrem bodu 0, 0. Ten bod tam nepatrí. My sme dostali 0 lomeno 0, ale pozrieme sa na to, čo sa deje s tými funkčnými hodnotami, ak sa blížim k bodu 0, 0. Takže ten postup je rovnaký. Zase si vezmem nejakú postupnosť bodov. Teraz si zvolím takto 1 lomeno k a 0. Tie prvé súradnice budú na x-ovej osi sa blížiť k číslu 0 a tie druhé súradnice budú samé nuly. Je to stacionárna postupnosť, ktorá konverguje k bodu číslu 0. Hej. Takže to je evidentné, že ak k ide do nekonečna, limitný bod je 0, 0. Pozrieme sa na funkčné hodnoty. Limita k ide do nekonečna. No dobre, kam treba dosadiť? Sem. Za x dosadím 1 lomeno k, za y dosadím 0. 1 lomeno k na druhú minus 0 na druhú, 1 lomeno k na druhú plus 0 na druhú. Vidíme, že keď nuly odčítam, tak zostane tam 1 lomeno k na druhú lomeno 1 lomeno k na druhú, čo je jednotka. Dá sa krátiť k na druhú. Takže v tomto prípade zobral som si postupnosť bodov, ktorá sa blíži k bodu 0, 0, a zistili sme, že funkčné hodnoty v tomto prípade sa blížia k číslu 1. Sme pesimisti. Teraz myslíme si, že tá limita neexistuje. Preto ja si vezmem inú postupnosť bodov. Tá iná postupnosť nech je teraz takáto. X-ové súradnice má samé nuly a y-ové 1 lomeno k. Vlastne sa blížim k bodu 0, 0 na y-ovej osi a x-ové súradnice sú samé nuly. Áno, teda aj tu platí, že limitný bod je 0, 0. Nemá byť iný. Hej. Toto je postupnosť, ktorá sa blíži k bodu 0, 0. Pozrieme sa na funkčné hodnoty a teraz to vybuchne. Za x dosadím 0, za y 1 lomeno k. Ale to je mínus y na druhu, preto tam bude mínus 1 lomeno k na druhu. Avšak menovateľ bude 0 plus 1 lomeno k na druhu. No to už každý vidí, že keď 0 odtiaľ to odmyslím, tak to bude mínus 1 lomeno k na druhu lomeno 1 lomeno k na druhu. A koľko bude limita? Mínus jednička. A už som skončil. Pretože, vrátim sa k definícii, platí, čo je tu napísané? Pre každú postupnosť, ktorá konverguje k hromadnému bodu, funkčné hodnoty sa blížia k tomu istému číslu? Nie. Pretože sme zvali dve postupnosti rôzne, ktoré sa blížia k bodu 0, 0. A v prvom prípade funkčné hodnoty sa blížia k číslu 1. A v druhom prípade funkčné hodnoty sa blížia k číslu mínus 1.
Takže preto záver je taký, že táto limita neexistuje. Stroma E neexistuje. Dobre? Takže také sú možnosti. K tomu nadiktujem nejaký komentár, ako budete postupovať pri riešení takýchto príkladov. Takže k tomuto. Našli sme dve postupnosti bodov. Našli sme dve postupnosti bodov, ktoré sa blížili k bodu 0,0. Našli sme dve postupnosti bodov, dve rôzne postupnosti bodov, ktoré sa blížia k bodu 0,0. Ktoré sa blížia k bodu 0,0. Avšak postupnosti funkčných hodnot v prvom prípade sa blížili k číslu 1 a v druhom prípade k číslu minus 1. Teda postupnosti funkčných hodnot mali rôzne limity. Preto limita tej funkcie neexistuje. Preto limita neexistuje tej funkcie na začiatku. Takže ak máte tušenie, že to nevyjde, stačí nájsť dve rôzne postupnosti a toto ukázať. Avšak ak máte tušenie, že to existuje, nestačí nájsť postupnosť bodov, musíte to takýmto štýlom potvrdiť. No, ja toto naschvál tam nechám, lebo budeme to dneska ešte potrebovať. Potom na cvičeniach ešte nejaké príklady budete mať na toto. Tak ďalším dôležitým pojmom je pojem spojitosti. Pojem spojitosti, vyslovíme definíciu a nejaké príklady, ktoré sú už aj na tabuli, ale definícia 2.8. Hovoríme, že funkcia f m do r, pričom m je podmnožina r na n tu, je spojitá v bode A. A samozrejme ten bod, kde to skúmam, tú spojitosť, musí byť z definičného oboru. Inde nemá zmysel to skúmať. Takže hovoríme, že funkcia je v bode A spojitá, ak platí limita x ide k A. Tu napíšem to aj inak. x1, x2, xn, to sú tie body, sa blížia k môjmu bodu hromadnému. Ale musí to byť prvkom tej množiny. fx rovná sa FA. Teda o spojitosti hovorím vtedy, ak mám zaručené, že limita v danom bode sa rovná funkčnej hodnote. Takže napíšme niekoľko poznámok k tomuto. Poprvé, teda o spojitosti hovoríme vtedy, ak limita funkcie v danom bode sa rovná funkčnej hodnote. Ak limita funkcie v danom bode A sa rovná funkčnej hodnote v bode A. Môžeme to aj napísať tak, to zase nemusíte vedieť, čo znamená tento riadok, táto rovnica, že pre každú postupnosť AK z množiny M, pre ktoré AK sa blíži k bodu A, platí, že postupnosť funkčných hodnot FAK pre K idúce do nekonečna je FA. Zopakujme. Takže o spojitosti hovoríme vtedy, ak limita funkcie v bode A sa rovná funkčnej hodnote. Ak limita funkcie v bode A sa rovná funkčnej hodnote.
Potom. Ďalšia poznámka. Ak neplatí táto rovnosť, tak hovoríme, že funkcia v bode A je nespojitá. Ak neplatí táto rovnosť, hovoríme, že funkcia v bode A je nespojitá. Takže predstavme si takýto prípad. Hej. X, Y, Z. Tu niekde je tá naša funkcia F, X, Y. Ale v tomto bode A je tu diera. Hej. A tu tá funkčná hodnota je niekde tu. Toto je F v bode A a toto je nejaké L-ko. A mal by som to takto kresliť. Je táto funkcia spojitá v tom bode? Není spojitá, lebo funkčná hodnota je tu a limita, keď hoci ako sa blížim k tomuto bodu, ona sa blíži k číslu L. Čo treba robiť, aby tam bola spojitá tá funkcia? To v tomto bode dať plný, akože ten, zaplniť to. A v tomto prípade je tu aj funkčná hodnota. A teraz už mám spojitú tú funkciu. No a teraz poďme k príkladom. Vráťme sa k príkladu 2.6. Ešte jedna tabuli. Je táto funkcia spojitá v bode 0.0? No je alebo není? Čo vyšla? Limita je 0. Čo treba, aby tam bola spojitá? Musíme tam dodefinovať. Takže v príklade 2.6, ak definujem funkciu, že je to x na druhú krát y na druhú lomeno x na druhú plus y na druhú mimo bodu 0 a v bode 0, 0 to bude 0. Teraz som všade definoval tú funkciu. V príklade 2.6 sme ukázali, že limita je 0, tak táto funkcia je spojitá v bode 0, 0. Je spojitá, lebo všade sme ju definovali a ukázali sme v tom príklade, že limita v bode 0, 0 je 0. Ale čo nám hovorí príklad 2, 7? Čo je tu? Viem nejak dodefinovať tú funkciu x na druhú minus y na druhú lomeno x na druhú plus y na druhú, aby bola spojitá v tom nejakom bode 0, 0? Čo sem mám napísať? Hoci čo tam môžem napísať, aj tam môžem dať nejaké číslo 1, ale my vieme, že v tom bode tá limita neexistuje. To znamená, že táto funkcia nie je spojitá. Nie je spojitá v bode 0, 0, lebo v príklade 2.7 sme ukázali, tam potiahnite čiaru šípku, že tá limita neexistuje. Dokonca tam není možné ani dodefinovať tú funkciu tak, aby bola spojitá. Takže tuto vidíte, tie dva príklady nám ukazujú, aké, teda čo je to byť spojitou funkciou a čo je to, že tá funkcia nie je spojitá. No a nakoniec tejto časti by som uviedol predsa len nejaké vlastnosti tých spojitých funkcií, lebo sú dokázané vety, ja to dokazovať nebudem tu pre vás, ale aby ste si uvedomili, že naozaj je to na niečo dobré, hej? Že je to na niečo dobré. Takže nasleduje veta 2.9, ktorá hovorí nasledovne. Predpoklady budú dôležité. Nech funkcia f, ktorú definujem na množenie m, je spojitá na množine m. To znamená, že v každom bode danej množiny. Spojitosť na množine znamená, že tá funkcia v každom bode, v každom prvku tej množiny je spojitá. Ďalší dôležitý predpoklad je, že nech tá množina m je uzavretá a ohraničená. Tieto pojmy sme už mali, nebudem to zopakovať.
To je veľmi dôležitý predpoklad. Takže spojitosť na uzavretej ohraničenej množine má nasledujúce vlastnosti. Potom, po A, funkcia F je ohraničená. No, to asi sme už zabudli, čo to znamená ohraničená funkcia. Že jej graf môžem nejak zabaliť v tomto prípade, hej? Ohraničená funkcia znamená, že dajme jednu premennú, že keď príkladom je arcus tangens, hej? Arcus tangens je funkcia všade definovaná a ohraničená. Existuje také reálne číslo m, dokonca kladné, že pre každý bod x z tej množiny m platí, že absolútna hodnota fx je menej alebo rovné m. Toto znamená byť ohraničenou funkciou. Existuje také číslo, že pre každý bod z tej množiny platí, že keď spočítam tam tie funkčné hodnoty, to budú už čísla, oni neprekročia ani m a budú väčšie než minus m. Dobre? A ďalšia dôležitá vlastnosť spojitých funkcií na uzavreté ohraničené množenie je, že funkcia f nadobúda na množine m svoje maximum aj minimum. O tom budeme o týždeň hovoriť, čo je to lokálne maximum, lokálne minimum. Existujú nejaké body x0 aj x1 z tej množiny m, že funkčná hodnota v bode x0 je vlastne maximum všetkých možných funkčných hodnot, keď x berem z m. A funkčné ako fx1 je minimum zo všetkých možných funkčných hodnot. Minimum a maximum. Takže to dobre, keď si zapamätáte do budúcna, že naozaj pojem spojitosti je dôležitý, lebo prináša takéto pekné vlastnosti. To, že je funkcia spojitá, platí tam pre každý bod, čo je na ľavej tabuli, a tá množina, kde ju definujem, je uzavretá, ohraničená, tak mám zabezpečené to, že funkcia je ohraničená potom a navyše nadobúda svoje maximum a minimum. Maximálne a minimálne hodnoty. Takže toto je pekná aplikácia a vlastnosť spojitej funkcie na uzavretej a ohraničenej množine. Dobre. Takže týmto sme skončili túto druhú kapitolu. Teraz nasleduje tretia kapitola, pre vás veľmi dôležitá. Prikročíme k pojmu parciálnej derivácie. No a budeme kresliť, takže pripravte si, ak máte štyri rôzne farby. Pretože aby ste pochopili, o čo ide, tak potrebujeme nejaký farebný obrázok vyrobiť. Takže ten názov bude, začneme novú kapitolu, parciálne derivácie. Funkcie viac premenných. Najprv ten pojem definujeme a na tej budúcej prednáške už aplikácie nasledujú, na čo všetko môžeme deriváciu parciálnu používať v budúcnosti. Dobre. Takže môžeme začať opakovaním. Pripomeňme, a teraz každý nech si rozmýšľa, že keď som mal funkciu jednej premennej, ktorú som definoval, povedzme, na otvorenom intervale AB,
povedzme takto. No, od A po B. To je naša funkcia F. Zvolil som si vnútorný bod intervalu AB, povedzme tu. Tuto je funkčná hodnota. Čo vlastne znamená derivácia v x0? Tak tí, ktorí majú radi geometriu, tak hovoria, že skúsim tu nás zostrojiť dotyčnicu ku grafu funkcie. Tá dotyčnica má akúsi rovnicu, lebo to je priamka, kx plus q. A presne to číslo k, tá smernica, bude derivácia v tom danom bode. A to bude tangens tohto uhla alfa, ktorý je medzi x-ovou osou a tou dotyčnicou. No matematici hovoria, že tá derivácia je špeciálna limita x sa blíži k x0 z podielu fx minus fx0 lomeno x minus x0. Fyzici hovoria, že derivácia v tom bode udáva okamžitú zmenu funkčných hodnot. Tak toto bolo v zime, ak si pamätáte. Mali sme tú limitu, to je vlastne číslo, ak existuje samozrejme tá limita, je to reálne číslo, tak potom to je smernica tej dotyčnice, to káčko. Takže smernica, dotyčnica, to oni súvisia. Hej? No a potom sme všeobecne definovali deriváciu. Teraz otázka je, ako to bude v našom prípade, a budem to kresliť pre dva rozmery, tam už to bude kus inak. Hej? Kus inak. Takže prvá poznámka, že pre funkciu dvoch premenných, keďže tu som vlastne derivoval podľa x, lebo tam nemal som inú premennú, ale tu mám dve premenné, budeme derivovať vlastne podľa x aj podľa y. Aha, preto parciál, nazývame to, že parciálne, aj podľa x, aj podľa y. A ja by som teraz, skôr než vyslovíme tú definíciu, nakreslil, ako sa to javí v tom obrázku, čo vlastne tam bude tá derivácia, ako analogicky prejde pojem dotyčnice pre tento prípad. Takže pomaly, lebo tu každý krok má svoju opodstatnenosť. Tuto bude definičný obor množina M. A skúsme nejak takto nad tou množinou nakresliť nejakú plachtu. Toto bude funkcia. Toto bude funkcia. Chytím si bod x0, bude x-ová súradnica, y0, druhá súradnica. A tuto niekde bude tá z-ová súradnica, funkčná hodnota v danom bode. No dobre. Takže tuto nemôžem dotyčnicu len tak nakresliť. Tuto tú dotyčnicu tak nakresliť nie je možné. Takže zatiaľ napíšem sem, čo máme. Máme nejakú funkciu z rovná sa fx y. Ten definičný obor bude samotná množina m. A zvolím si vnútorný bod z množiny m. VB, vnútorný bod. Tak sme to značili. No a teraz urobím dve veci. Chytím y rovná sa y0. Ale tá rovina bude nejak takto. Kolmá na rovinu xy. Takže keď to je niekde tá funkcia, ja to takto preseknem sekerou. Áno? Toto je sekera. Bum. Na tú funkciu. Presne v tomto bode. Takže ten výsek, ten prienik tých dvoch rovín, teda fxy a zelená rovina, bude táto zelená krivka,
ktorá prechádza týmto bodom. Áno? Mám tú krivku, mám ten bod. Už to je krivka, však to, na to sa môžeme dívať, že to je vlastne funkcia, kde sa mení iba x, pretože y0 som upevnil. Toto je funkcia jedenej premennej a v tomto bode už bez problémov môžem nakresliť dotyčnicu a tá dotyčnica má smernicu kx plus nejaké qx. Ale to kx je dôležité. To kx je dôležité. Dobre. Nasleduje ďalší krok. V ďalšom kroku chytím rovinu x rovná sa x0. A nejak v smere osy y položím tú rovinu. Tá rovina zase bude kolmá na xy, teda na tú základňu. A takto preseknem našu funkciu. Dostanem tu nejakú krivku červenú, kde sa bude meniť y. Toto bude funkcia jednej premennej. To bude krivka. Už je to horšie, čo teraz? Takže bum, raz takto, jedna krivka, jedna dotyčnica. Takto urobím so sekerou. Tu bude ten výsek, táto krivka. A tam tiež môžem zostrojiť tú dotyčnicu. Takže budem mať dve priamky. Už sem píšem, to je y rovná sa ky krát x ky, no. Nenapíšem tam nič. KY krát, lebo to Y sa mení plus nejaké QY, hej? Je to tu bude. No tam ide o to, že tam máme tú dotyčnicu. Tam máme tú dotyčnicu. Takže tam vlastne by som takto mohol napísať, hej? Tu sa mení Y, no nejaké Z a nejaké Z. Týmto to je vybavené. Tam ide o to, že mám dve modré dotyčnice. No všímajte si teraz moje ruky. Jedna dotyčnica je v smere osy x-ovej a druhá dotyčnica bude v smere osy y-ovej. Mám dve dotyčnice, dve priamky, ktoré sa stretnú v tomto bode. Čo určujú dve priamky, ktoré sa stretnú v jednom bode? Rovinu. A keď si predstavíme, že tie dve modré priamky určujú nám nejakú rovinu, no tak presne tá rovina, teraz to už je totál metal, hej? To bude tá dotyková rovina. To bude tá dotyková rovina, ktorý je analogickým pojmom dotyčnice v jedne, akože pre funkciu jednej premennej. Takže keď toto už dneska pochopíte, tak sme vyhrali, pretože tá dotyková rovina a funkcia fxy, teda tá plachta čierna, ešte urobím toto, majú jeden spoločný bod, a to je tu. Hej? Ako keby som chytil, tak nechcem chytiť vašu hlavu, ale moju hlavu, že to je funkcia. To je dosť zložitá funkcia. A toto je ten jeden bod. Priložím tam rovinu. Toto bude tá dotyková rovina, áno? Ako sa k tomu dopracujem ešte raz? Tu je ten vyvolený bod. Chytím sekeru, prídu indiáni, šup takto do mojej hlavy. Jedna krivka, jedna dotyčnica, príde ďalší indián, šup presne takto do mojej hlavy cez ten bod, druhá krivka, druhá dotyčnica a tie dve dotyčnice určujú túto dotykovú rovinu. Hej. Bude to dobre, lebo to aspoň nejak to spojí, aby mňa mohli dať do tej truhly, nie? Dobre. Takže, a teraz, čo to má spoločné s deriváciou? Už nepíšem sem nič, napíšem to sem. Smernicu tej prvej priamky kx
značíme ako deriváciu parciálnu funkcie f podľa x, značíme to takto, takýmito dčkami. Takže vlastne tá smernica tej prvej priamky bude parciálna derivácia podľa x v bode x0, y0 a ky to bude parciálna derivácia funkcie f podľa y v bode x0, y0. Toto je dôležité si uvedomiť, že predsa len tie dotyčnice a toto súvisí s tou deriváciou, tieto čísla. Hej? To nám určujú tú dotykovú rovinu. Takže toto je parciálna derivácia. Dobre. To už nemôžeme používať. Parciálna derivácia podľa tá funkcie f podľa x v bode x0, y0. A toto druhé je parciálna derivácia funkcie f v bode x0, y0 podľa y. Takže v tomto prípade to funguje takto. Môžem derivovať podľa y, môžem derivovať podľa x. No a tú techniku sa naučíme, ale musíme napísať, bohužiaľ, takú veľmi dlhú definíciu, takže môžete sa na to psychicky pripraviť. Ale toto je dôležité, tento obrázok to pochopil všetko. Že vlastne sekám, mám nejaké krivky, ktoré sa stretú v danom bode, jedna dotyčnica, druhá dotyčnica určuje tú modrú dotykovú rovinu. Okay? A vlastne hodnota tých parciálnych derivácií to bude číslo, je to smernice tých príslušných dotyčníc v daných smeroch. Tak to sú dva smery, x a y. Takže poďme na tú definíciu 3.1. Budem diktovať. Parciálnou deriváciou fx y v bode x0, y0, parciálnou deriváciou fx y v bode x0, y0, podľa premennej x, nazývame hodnotu tejto limity. Limita x, y sa blíži k x0, y0. F x, y0 minus f x0, y0 lomeno x minus x0. Konečnú alebo nekonečnú. Takže parciálnu deriváciu fx y v bode x0, y0 podľa premennej x nazývame hodnotu tejto limity. Všímajte si, čo sa tu mení v tejto limite. X, y sa blíži k x0, y0, ale tu to je y0, to není preklep. Pretože tam sme položili tú zelenú rovinu, tam sme upevnili y-ovú súradnicu. To je tuto zakotvené v tomto. Označenie je takéto df podľa x, tom bude x0, y. Takže toto je parciálna derivácia tej danej funkcie dvoch premenných. Hej? No, ďalšia veta nasleduje. Parciálnou deriváciou fx, y v bode x0, y0 podľa premennej y. To isté, ako ste písali. Parciálnou deriváciou fx y v bode x0, y0 podľa premennej y nazývame hodnotu
tejto limity xy sa blíži k x0, y0, avšak teraz upevním x, teda to bude fx0, y minus fx0, y0 lomeno y minus y0. Konečnú alebo nekonečnú. Toto je matematické týchto kx a ky. Takže parciálnou deriváciou fx y v bode x0, y0 podľa premennej y nazývame hodnotu tejto limity konečnú alebo nekonečnú. No a označujeme to veľmi podobne dfd y v bode x0, y0. Toto je to označenie. Ako poznámku môžete dať k tým obrázkom, že kx, no to, čo vlastne sme tu napísali. To prvé je smernica tej dotyčnice v danom bode v smere osy y, kx. A druhé číslo je vlastne smernica v danom bode v smere osy y. Dobre. To je surová definícia. Ide zatiaľ o čísla. Teraz to skúsime nejak všeobecne pre ľubovoľný x a y. Samozrejme, je to možnosť ešte rozšíriť na funkciu naozaj n premenných, lenže už by tie definície boli pre vás veľmi zložité a zbytočné. Takže teraz skúsme to všeobecne napísať. Pripomeniem ešte takú skutočnosť, že to mám na druhom papieri presne. Keď použijem takýto znak, že x rovná sa x0 plus delta x a y rovná sa y0 plus delta x, tak tú definíciu môžem vyjadriť v tom takom tvare, že proste keď x, y sa blíži k x0, y0, tak vlastne v tom prvom prípade delta x sa blížilo k nule a v druhom prípade delta y sa blížilo k nule. To je len iné vyjadrenie. Hej. To prvé vyjadruje zmenu na x-ovej osi a druhé vyjadruje zmenu na y-ovej osi. Potrebujeme to kvôli tej ďalšej definície. Takže, nech funkcia fx y je funkcia tých dvoch premenných. Teraz pozor. Funkciu, takže ďalšiu funkciu zavedieme. Gxy, ja to označím, ako deriváciu funkcie f podľa x, definovanú vzťahom existuje. Takže teraz skúsim to všeobecne definovať pre ľubovoľný bod, nie ľubovoľný, ale pre istý bod, niekto poviem. Teda df podľa x, xy bude špeciálna limita delta x sa blíži k nule a vlastne ten čitateľ sa zmení, že to bude x fx plus delta x y minus fx y lomeno delta x. To je inak prepísaná tá definícia 3.1. Toto bude definícia 3.2. A teraz je dôležitá poznámka. Kde definujem tú funkciu gxy? Na množine všetkých bodov, teda funkciu gx takto definujem, na množine všetkých bodov xy z definičného oboru tej funkcie, pre ktoré body uvedená limita je reálne číslo.
No, dosť ťažkopádna definícia, ale musíme to povedať. Že túto definícia 3.1, ona prinášala len konkrétnu limitu v konkrétnom bode, to bude číslo, ak máme šťastie. Tuto chceme to rozšíriť pre ľubovoľný bod, ale pre aké body? Pre všetky tieto body, pre ktoré táto limita existuje. No a dokončíme to, nazývame, lebo to je reč o funkcii gxy, nazývame parciálna derivácia funkcie f podľa premennej x. To je ešte polovica, lebo to isté musíme povedať pre y. Takže prečítam to. Funkciu gxy, ktorú definujeme týmto vzťahom, že to je táto limita, na množine všetkých tých bodov z definičného oboru, pre ktoré táto limita existuje, nazývame parciálnou deriváciu funkcie premennej x. Takže sem už môžeme hociaký bod dosadiť z definičného oboru, lenže musí platiť to. Tak náš slávny obrázok zotriem s tým, že skúste to doma kresliť viackrát, lebo na skúške to budem vyžiadať, aby... Budem to žiadať na skúške, aby ste to vedeli nakresliť. No, takže naberme druhý dých a analogicky pokračujeme s tou definíciou. HXY označím ako DF DY. Že to dfdy v bode xy je limita, delta y sa blíži k nule, fxy plus delta y minus fxy lomeno delta y. X je ako keby pevné, zmena delta y, to je tam definované, sa blíži k nule, teda nachádzam sa blízko k bodu xy. Takže podobná limita. Zase na množine tých xy, to už nenapíšte. Pre každé xy z df, pre ktoré táto limita existuje a je konečná, teda je to nereálne číslo, nazývame parciálnou deriváciou funkcie f podľa premennej y. Jaj, to bolo ťažké napísať. Takže, teraz už máme definované pre ľubovoľný xy z toho definičného oboru, pre ktoré tá limita existuje. A teraz zlaté pravidlo, ako budete postupovať príkladom. Lebo dúfam, že k tomu sa dostanem o chvíľu. Ale to zlaté pravidlo musím osobitne povedať. Vy keď dostanete funkciu dvoch premenných a chcete to derivovať podľa x, tak na y budete pozerať ako na konštantu. Keď dostanete to derivovať podľa y, tak y bude tá premenná, a x budete považovať za konštantu. Toto je to zlaté pravidlo, ktoré treba vedieť. Hej? Dobre, tak to napíšme. Pri počítaní tých parciálnych derivácií, ak derivujeme podľa x, y je konštanta. Ak derivujeme podľa x, y je konštanta. Keď derivujeme podľa y, x je konštanta. Ďalšia poznámka. Definíciu 3.2 možno vysloviť pre funkciu n premenných. Definíciu 3.2 možno vysloviť pre funkciu n premenných. Vy sa dostanete k funkcii troch premenných najviac. Pre funkciu n premenných. A tam platí toto. Ak derivujeme podľa premennej xi, i je index,
Ak derivujeme podľa premennej xi, všetky ostatné premenné považujeme za konštanty. Ak derivujeme podľa premennej xi, teda vyberiem tú premennú, podľa ktorej budem derivovať, ostatné premenné považujeme za konštanty. Dobre. Teraz nasledujú dva príklady, kde zopakujeme si tú deriváciu a ukážeme, že niekedy to nemusí v danom bode existovať. Takže berme prvý príklad. Fxy rovná sa x krát y lomeno odmocnina x na druhú plus y na druhú. V tom prípade, keď ten bod je mimo bodu 0, 0, tie body xy, a definujem ako 0 v prípade, keď xy rovná sa 0, 0. Evidentne definičným oborom je množina r na druhú, teda každý bod, všade táto funkcia je definovaná. No a úlohou je, zistíme parciálne derivácie v úvodzovkách všade, teda všade na definičnom obore. Preto píšem, že všade, lebo v bode 0, 0 o chvíľu zistíme, že sa to nedá len cez definíciu. Takže ako budem postupovať? Prvý krok, napíšem, že čo idem robiť všeobecne. Pozriem sa na tú funkciu, idem ju derivovať podľa x. Na teraz pravidlá derivovania. Idem derivovať podiel, takže to bude menovateľ na druhu. Derivácia čitateľa podľa x je y. Menovateľa opíšem. Mínus čitateľa opíšem a derivujem menovateľa podľa x. Ale menovateľ je zložená funkcia, to bude najskôr 1 polovica krát x na druhú plus y na druhú na mínus 1 polovicu. Krát derivácia vnútra podľa x, to je 2x. Takže tí, ktorí už pozabudli na pravidlá derivovania, tak láskavo nech sa na to doma pozrú. Po úprave dostaneme, že to je y lomeno x na druhú plus y na druhú pod odmocninou mínus x na druhú krát y lomeno odmocnina x na druhú plus y na druhú, to celé na tretiu. To ja tu nebudem upravovať, není na to čas. Druhý krok. Derivácia podľa y prebehne veľmi podobne. Vezmem si ten predpis a derivujem to podľa y, x bude konštanta. Menovateľ zostane nezmenený, lebo musím to umostiť na druhú, ale keď čitateľa derivujem podľa y, tak to bude x, lebo derivácia y jednička, toto je konštanta pre mňa. Druhú funkciu opíšem, mínus xy opíšem a derivujem menovateľa podľa y. Keďže to je zložená funkcia, zase 1 polovica krát x na druhú plus y na druhú na mínus 1 polovicu. Podľa čoho derivujem? X na n tu, n krát x na n mínus prvú. Ale teraz musím derivovať to vnútro podľa y, takže tam bude 2y. Po úprave dostanem x lomeno odmocnina x na druhú plus y na druhú mínus x krát y na druhú lomeno odmocnina x na druhú plus y na druhú, to celé na tretí. Takto vyzerajú tie parciálne derivácie vo všeobecnosti. Toto je tá funkcia gxy z definície 3,2 a toto je funkcia hxy z definície 3,2. Avšak je tu jeden problém. Aká je parciálna derivácia v bode 0? Teda čo sa deje v bode 0, 0? Môžem ja sem dosadiť 0, 0?
hociaký iný bod, vymyslím súradnice 1, 2, 3, 4, 5, 6, dosadím, dostanem to číslo konkrétne. Ale keď dosadím 0, 0, tak to nejde, nemôžem tam dosadiť. Takže musíme si vziať teraz definíciu 3, 2, 1, počítame podľa definície 3, 1. Tam boli nejaké limity. Takže keď chcem deriváciu parciálnu podľa x v bode 0, 0, tak musím počítať limitu x, y sa blíži k 0, 0. Nalistujte tam tú definíciu. Tam bolo f, x, y, 0. To je x krát za y mám dať 0. Mínus funkčná hodnota v bode 0, 0 je 0. Lomeno x minus 0. Toto je v tej definície ten prvý člen čitateľi. F, x, y, 0. Y, 0 je 0. No, keď to upravím, tak čitateľi mám 0. Hej. Čitateľi mám 0. To je 0 minus 0 je 0. A v menovateľi mám x, no, ale toto bude 0. A toto číslo bude tá derivácia, tá smernica dotyčnice v danom bode v smere osy. Takže aj tak tá derivácia existuje. Dobre. Analogicky to počítam pre teda deriváciu podľa y. Tam, keď nalistujete tú definíciu 3.1, tú druhú časť, fx 0, y, takže teraz za x dosadím 0, funkčná hodnota v bode 0, 0 je 0, lomeno y minus 0, ale takisto to bude 0. To je číslo 0. Takže aký je záver? Táto funkcia má v každom bode svojho definičného oboru parciálnu deriváciu. Stačí sem dosadiť tie súradnice a ako náhle mám bod 0, 0, tak tie derivácie sú osobitne vypočítané pomocou tej definície 3.1, pomocou týchto limit. Takže záver je, že naša funkcia f má na svojom definičnom obore parciálne derivácie. V každom, keby som, to ťažko sa kreslí tá funkcia, ale keby som ju nakreslil, v každom bode môžem priložiť tú dotykovú rovinu, lebo existujú tieto parciálne derivácie. To nie je isté, hej, lebo mali by som ukázať, že tieto funkcie sú spojité. Ale o tom budem budúci týždeň. No a sme na tom dobre, čo sa týka času. Tak teraz nasleduje príklad, kde to nevyjde. Hej? Však to sa dalo čakať, že tuto bolo všetko ideálne, vyšli tieto derivácie, vyšla aj derivácia parciálna v bode 0, 0. Tak teraz mám inú funkciu. Jednoduchú. Odmosti na x na druhu plus y na druhu. Všade definovanú. A tuto ukážeme, že parciálna derivácia podľa x ani podľa y v bode 0, 0 tieto parciálne derivácie neexistujú. Neexistujú. No dobre. Tak poďme na to všeobecne. Je to nejaká funkcia na jednu polovicu. Keď ju zderivujem podľa x, to bude jedna polovica. X na druhú plus y na druhú na mínus jednu polovicu. Krát derivujem vnútornú zložku podľa x, to je 2x. Keď to prepíšem, to bude x lomeno odmosti na x na druhú plus y na druhú. Analogicky
podľa y, to už len výsledok napíšem, to bude y lomeno odmostina x na druhú plus y na druhú. No. Takže naozaj vám odporúčujem preopakovať si pravidlá derivovania, lebo to je verejné tajomstvo, že jeden z príkladov na skúšku, na skúške budú parciálne derivácie. V nejakej podobe samozrejme, ale budú. Jasné? To vám môžem verejne pošepkať, to není tajomstvo. Takže to treba vedieť. No dobre, tak teraz v tom konkrétnom bode 0,0. Čo sa deje? Mám počítať limitu, x sa blíži k nule, y sa blíži k nule. Y sa blíži k nule. Niečo mi napadlo. Nože povedzte mi v tej definícii 3.1, čo sme písali pod tou limitou? Body alebo čísla? Definícia 3.1, tam boli dve. V prvej limite bolo to takto? Aha. Takže pre istotu to prepíšte. Teda, vidíte, že mi to nejak ťuklo. Stáva sa to, ospravedlňujem sa. V definícii 3.1 pod prvou limitou má byť x sa blíži k x0 a pod druhou limitou má byť y sa blíži k y0. Aby to bolo správne. Čo sme napísali, ani to není až tak nesprávne, ale toto má byť. Hej? Takže ešte raz sa ospravedlňujem. V definícii 3.1 majú byť pod prvou limitou takýto x ide k x0 a pod druhou limitou y je k y0. Dobre. Aspoň to teraz máte naozaj nalistované. Hej? Takže poďme to aplikovať. Fx y0. To bude x na druhú plus 0 na druhú. Funkčná hodnota v bode 0, 0 je jasná 0. Lomeno x minus 0. A teraz som zvedavý, čo poviete. Čo je odmostnina x na druhú? Vie mi to niekto presne povedať? Áno, to je ono. Absolútna hodnota z x. A videli ste už túto limitu? Čo bude táto limita? Absolútna hodnota z x lomeno x. No tá limita neexistuje. Prečo? Pretože ak sa blížim k tej nule zľava, to budú záporné 0, neviem čo, to bude vždy kladná 0,0, takže tá limita bude minus 1. Ak sa blížite k tej nule sprava, to budú kladné hodnoty, také isté kladné hodnoty, limita bude čo? Jednička. Takže to je tu dôležité. Určite ste mali v zimnom semestri tú limitu. Táto limita neexistuje. Hej? Táto limita neexistuje. No a keďže táto limita neexistuje, už mám problém, lebo potom parciálna derivácia tejto funkcie v bode 0, 0 podľa x neexistuje. Analogicky prídeme k tomu, že podľa y je to isté. Je to isté, neexistuje. Z tých istých dôvodov. Tam tiež dostaneme absolútna hodnota z y lomeno y a y ide k nule. Keď idem zprava, limita je jedna, zľava limita je jednička. Hej? Takže to neexistuje tá limita. A záver v tomto príklade je nasledovný. Táto funkcia f nemá parciálne derivácie v bode 0, 0. Všade inde má, všade inde viem zostrojiť tú dotykovú rovinu, avšak v bode 0, 0 je to problém. V bode 0, 0 je to problém. Môžem ten príklad akože nejak
Všimnite si, keď mám funkciu jednej premennej takúto. Viem ja tu zostrojiť dotyčnicu? Neviem. Aj keby som mal funkciu absolútna hodnota z x, to je taká známejšia. To je pekná, spojitá, krásna funkcia, lenže tu neviem zostrojiť dotyčnicu. Neexistuje tam derivácia. Nejde to. A to, ten výpočet vlastne, to je veľmi podobná funkcia, len dvoch premenných. No, dobre. Takže ešte raz vám zdôrazňujem, aby ste dali tú námahu. Zopakovať si pravidlá derivovania, tie vzorčeky, lebo toto je potrebné do budúcna. Hej? No a tretia časť. Vyšších rádov. To len jedna poučka, jedna vetička a jeden príklad. No rýchlo. V definícii 3.2 je jasne napísané, že keď všeobecne derivujem tie funkcie aj podľa x, aj podľa y, dostávam opäť funkcie dvoch premenných. A môžem ďalej derivovať. Hej? Takže môžem to robiť, kým sa dá. A preto, keď ja si predstavím tú funkciu, povedzme, tú deriváciu všeobecne podľa x ako funkciu g x, y, ja môžem, ak sú dané podmienky, derivovať to g podľa x. Môžem to derivovať ďalej. Opäť dostanem nejakú funkciu. Hej? No a potom sa dostanem vlastne k parciálnej derivácie druhého rádu podľa x. Hej? Takže keď zderivujem funkciu podľa x, dostanem akúsi funkciu a keď ju ešte raz derivujem, dostanem ďalšiu funkciu. Analogicky, keď som zderivoval funkciu podľa y, dostanem funkciu hxy. Hej. A keď aj to h zderivujem podľa y, dostanem funkciu, ktorá je vlastne parciálna derivácia druhého rádu podľa y. Áno, dvojka v čitateli sa píše sem, dvojka v menovateli sa píše sem. No ale pozor, čo ešte môžem spraviť? Môžem to fakt miešať. Môžem urobiť to, že tú deriváciu podľa x ešte raz derivujem podľa y. Značím to tak. Vlastne dvakrát derivujem funkciu f najprv podľa x, potom podľa y. Opäť dostanem niečo. A čo je posledná možnosť? Otočiť to v poradie. Takže môžem derivovať tú funkciu najprv podľa y, potom podľa x. Takže tieto derivácie, tieto, oni sa nazývajú miešané. Miešané parciálne, nie PC, ale PD, derivácie. No. A tie miešané parciálne derivácie niekedy sa môžu rovnať. A kedy? O tom hovorí veta, že ak tá funkcia má pekné vlastnosti, tak tie miešané derivácie sa rovnajú. Potrebujeme to, lebo o týždeň budeme už vyšetrovať funkcie, lokálne extrémy a tam potrebujeme tieto derivácie. Takže nakoniec sa veta, no už číslo som 3,5, ktorá hovorí, že za akých podmienok sa rovnajú parciálne derivácie. Takže ak miešané parciálne derivácie df dx na druhu, df dy na druhu, existujú, lebo zase nemusia všade existovať, ale existujú v nejakom
okolí bodu x0, y0, samozrejme v definičnom obore sa nachádzame, a sú spojité takže zase spojitosť je potrebná. Hej. Tu sú tie miešané parciálne derivácie. Oni opäť sú miešané. A prečo tu píšem dvojku potom? Miešané. No najbližší čas skončiť, lebo už aj ja miešam tie veci. Ale práve, že nemiešam to, čo by som mal miešať. Takže tam ide o miešané derivácie. Hej. Dx, dy, dy, dy. No. A oni sú spojité v danom bode. Tak sa rovnajú. Tak sa rovnajú. To znamená, že v tom bode platí rovnosť. Vytvorím tú parciálnu deriváciu druhého rádu miešanú, dosadím tam súradnice bodu x0, y0 a môžem písať takúto rovnosť. Najprv derivujem podľa y, potom podľa x a v tom danom bode nastane rovnosť. Čo k tomu treba? Čo stačí, ak platí? Že majú existovať v nejakom okolí a majú byť tieto funkcie ako funkcie dvoch premenných spojité v danom bode. Hej. Jeden kratučký príklad a skončíme. Príklad 3.6. Daná je funkcia fx, y rovná sa x na druhú krát ln y. Úlohou je zistiť všetky derivácie druhého rádu. Pozor, definičným oborom bude vlastne všetko, okrem čoho? Okrem tých bodov z roviny, pre ktoré platí, že y je menšie alebo rovné nule. Klamem? Neklamem, lebo to je logaritmus. Y má byť väčšia ako nula. Tam to je definované. Takže kde to není definované, sú tieto body, ktoré majú y-ové súradnice záporné a nulové. No poďme. Tak na to, aby som to derivoval dvakrát, musím najprv raz. Derivujem podľa x, teda 2x, ln y je konštanta. Derivujem to podľa y, x je konštanta, takže x na druhú tam pôjde takto. A derivácia logaritmu je 1 lomeno y. Dobre? Teraz idem to derivovať druhýkrát podľa x. Toto podľa x ešte raz. Derivácia 2x je 2, ln y zatiaľ je konštant. To idem derivovať zase podľa y. X na druhú opíšem ako konštantu, a to je vlastne y na mínus prvú. Derivácia y na mínus prvú je mínus 1 krát y na mínus druhú. Dobre. Teraz poďme na tie miešané. Toto derivujem teraz podľa y. Takže kúksem podľa y. 2x je konštanta, to opíšem. A derivácia logaritmus y je 1 lomeno y. Dobre, pôjdem sem. Toto derivujem zas podľa x. Takže čo mám už podľa y derivované? Teda túto funkciu dvoch premenných podľa x. Takže to bude 2x, lebo je to x na druhú. A 1 lomeno y je pre mňa teraz konštanta, lebo to je konštanta. No. A čo sa stalo? Rovnajú sa? Áno, rovnajú sa. Ale sú prípady, ja som to aj napísal, to je dlhé napísanie, že existuje funkcia, že to nevíde. Na to, aby to vyšlo, stačí, ak platí táto podmienka.
Dobre, vážení, ďakujem veľmi za pozornosť. Možno, že som bol rýchly, ale potrebujeme byť rýchli. Ďakujem za pozornosť a poprosím tú prezenčku.